Všetky tieto prístroje nám pomáhajú zachrániť ľudský život. Avšak nie je poskytnutá pomoc hneď na mieste, sú zbytočné. Ľudia sa nás pýtajú, kde ste boli doteraz? A ja sa ich pýtam, a vy ste čo robili doteraz? Ak nezačnete oživovať okamžite, prežije 1 z 10. Ale prežiť môže až 8 z 10, keď začnete okamžite KPR. Čo sú ti love, tituly a známky? Keď sa pozeráš do očí vyhasnutej mamky a vedľa leží bezvládne telo tvojho brata, alebo pred očami stráca svojho kamaráta. Život sa nehlási, srdce sa vypne, smrť nad nimi stojí z koso, už to není vtipné. A vtedy veľmi rýchlo zdrhá, kto je podpriemer, pretože veľkí páni začnú hneď KPR. Bojujem tu o teba, leže z tvojich vier, život odchádza do neba, do iných sfér, ale nič viac není treba, brate, to mi ver, len sa nebáť a začať robiť KPR. Haló, počuješ ma? Bez obrazu zvuku, žiadna reakcia napriek hluku. Zatrazni ma jeho štipni, keď nič nezaberá. Potrebujem pomoc! Zakrič ako zviera. Dva prsty pod bradu, čelo, záklon hlavy. Niekedy stačí iba toto a všetko sa spraví. Prilož ucho k ústam, do mŕtvého ticha. Počuješ a cítiš, či sa nerozdýcha. Kúkaj na hrudník, či sa vôbec zdvíha. Keď neurob KPR, snad to ešte stíhaš. Našteluj si mobil, keď tam nemáš svedkov. Nahlasi ty hovor zo 155-kou. Polož svoje dlane presne na stred hrude. Keďže srdce nejde, ty za neho pumpovať budeš. Cez vystreté lakte zabaraj sa smelo, 6 cm do hĺbky a pod celým telom. Nevadí, ak pritom polámeš pár rebier. Ideš, bratne, v tomto rytme 30 krát po sebe a bez mien. Znova zakloň hlavu a zacpi mu čumák. Dvakrát do ňoho vdychni, jak keď nafukuješ gumák. Vzducho tesne pritom obopínaj ústa. Znižuješ tým šance na pohrebný ústav. Striedaš 30 ku 2, čo ti sily stačia. Keď nemôžeš dýchať, tak ho aspoň stláčaj. Kým nepríde pomoc, bojuj ako zver. Veď sa biješ so smrťou, toto je KPR. Bojujem za teba, ale svojich pier. Život odchádza do neba, bere iný smer. Nikdy nezabudni na toto a na pomer, že stačí robiť 30 kutbo, záchrana je KPR. Neskoro je, keď už mince zaťažujú viečka. Lepšie ich investovať do AEDčka. Vyspelý svet dávno pozná blbú vzdorné čudo, ktoré samo rozpráva ti ako pomoc ľuďom. Dve nálepky na hrudníku, kábel, jeden gombík. Defibrilátor je recept, jak sa nestať zombík. Bezpečný a jednoduchý, dnes je iná doba. Nechceš, tak ho nepoužij, nech zarobí hrobár.